Stolík chceme velký. No ani nie, že stolík, stôl. Rozkladací. Ideálne rozkladací, keď hovorili, že majú veľkú rodinu, ktorá sa... Ja ho vidím. Ty, čo? No, stôl. Ha, to poď ďalej ešte. Tam majú oveľa krajšie stoličky. Ty, nejdem ďalej, tento je krásny. Hmm? Neblázni, pozri. Čo? Ladím. No musíme vybrať určite okrúhly stôl. Mne sa páči naozaj veľmi kruh, pretože keď si sadnete do okruhu, tak ste si všetci rovní. A dobre sa aj okolo toho chodí a komunikuje. Takže malo by to byť niečo okrúhle, biele a rozťahovacie. A fakt je krásny. Chceme inú farbu? Ja tam potrebujem biely. Lebo toho drevečka tam budeme mať dosť. Bude to hlavne dub. Nebude to orech, ako tento stôl. Ale máš pravdu, je to úplne krásne. Dokonca ešte aj s tým... To ladí to. S tým textilom je to úplne úžasné. A toto je pevné. No dobre. Možno, že tie stoličky, tie sa mi páčia celkom, jak sa otáčajú, aj sú pohodlné. Severský dizajn je samozrejme jeden z top dizajnov na svete a je to naozaj veľmi kvalitné a aj tie dizajny sú vlastne aj trošku retro a samozrejme idú s dobou. Takže do našeho priestoru to veľmi zapasuje. No, takýto nejaký. Vidíš ho? Tento biely? Je rozťahovací? Neviem. Ukaz diaľky. Tvári sa tak. Na to, že sme urobili asi 15 krokov, tak sme celkom úspešní. Sme ho skoro našli. Ten stôl je veľmi elegantný a naozaj pojme iba 5 ľudí a keď sa rozťahne, tak kľudne aj 6, 8 si tam sadnú, takže je to úplne v poriadku. Okay. Tak. A toto? Také kožené toto vám podľa. Toto ne. Ty ale ten je! A potom sa vlastne zase iba stiahne z jednej strany. A v tomto prípade tohto stola je veľmi výborná vec to, že to rozťahne naozaj elegantne jeden človek a nepotrebuje celú rodinu, aby sa tam trápili s rozťahovaním nejakého stola. A myslím, že to Dana zvládne s jedným prstom. Spravili sme 15 krokov, uvideli sme prvý biely stôl. Ktorý je... A búch do oka a chceme ho. Čo s tým spravíme? Predáte nám aj tento? Môžeme si prejsť vlastne ponuku cenovú. A lebo my naozaj nemáme čas čakať. Mm-hmm. No tie stoličky by mohli byť aj kľudne výraznejšie. Nejaký tapacír, zaujímavá farba, chromové nožičky, niečo podobné, aby to trošku odskočilo od toho stola. No dobre, tak poďme trafiť tú cenu, takú dobrú nejakú a potom by sme ho aj zobrali.